som z Veľkých Volan. Som podpredseda krajského výboru komunistickej strany Slovenska v Trnave a som kandidát na poslanca za komunistickú stranu Slovenska na kandidátnej listine číslo 9. Pôvodné povolanie som bývalý vojak z povolania. 25 rokov som bol vojak z povolania a 14 rokov som v novej službe, dá sa povedať, a od tej doby aktívne pracujem v komunistickej strane Slovenska. V rôznych funkciách prešiel som od funkcií od tajomníka základnej organizácie, momentálne robím v rodnej obci predsedu základnej organizácie, hospodár okresného výboru, podpredseda krajského výboru, člen ústredného výboru a člen predsedníctva ústredného výboru. Žiaľ, dneska 1. máje už nie sú, jak za socializmu boli hromadné oslavy Sviatku práce, ale sú to demonštrácie. Žiaľ, sú to demonštrácie proti kapitalizmu, voči neoliberalizmu a sami vidíte, že nás je tu málo. Predpokladám, že tento národ sa má ešte veľmi dobre, keď sa ešte neschopil, ale ja pevne verím, že chopia sa rozumu a čím ďalej, tým viac nás bude. Pevne verím, že vo voľbách im to ukážeme. Zhodnotie uplynulých 20 rokov u nás na Slovensku. Tak to je, dá sa to povedať aj jednou vetou, aj dlhšie by som povedal, ale všetky doterajšie vlády, či to bola vláda Mikuláša Dzurindu, pravicová, či to bola vláda HZDS, alebo teraz socdemácká, všetky sú to vlády, ja nehanbím sa povedať otvorene, poviem, sú to vlády zlodejské. Lebo to, čo za 40 rokov komunistická strana vybudovala, tak oni to stihli za 20 rokov rozkradnúť. A je veľmi smutné, že kapitál, po ľudsky povedané smotana, ide za hranice nášho štátu a vieme veľmi dobre, že 80% ide von za hranice z toho dôvodu, že väčšinové podniky vlastnia zahraniční kapitalisti a zbytok 20% z toho vláda robí štátny rozpočet a za to tak stojíme, jak stojíme. Hospodárska kríza, vážený, ale tvrdé vykorisťovanie, ktoré hraničí až s genocídou. Pozrime sa na druhú stranu. 30 000 detí za jeden jediný deň umiera hladu. Zástupy nezamestnaných sa stále rozširujú a tí, ktorí ostávajú pracovať, pracujú za čoraz tvrdších podmienok a rovnaké, ak nie nižšie mzdy. To poukazuje na jedno. Kradnutý kapitál z obrovského nerastného surovinového bohatstva mnohých štátov, kapitál, ktorý sa má investovať do dôstojného života všetkých ľudí, putuje na súkromné kontá niekoľkých jednotlivcov. A nepredstavujme si ich teraz iba ako tých, ktorí vlastnia nejaké luxusné vily, luxusné autá, lietadlá či jachty. Vládnúca trieda dnes si dovolí kúpiť vlády krajín, dovolí si kúpiť novinárov aj s ich novinami, reportérov, aj s televíznymi spoločnosťami. Vládnúca trieda disponuje najväčšou, najmodernejšou a najsilnejšou armádou na svete. Ale na čo hovoriť ďalej o sile a zákernosti otrokárov dneška? Po roku 1989 nás obrali opozície, z ktorých by sme im mohli oveľa lepšie klepnúť po prstoch. Ale čo bolo, to bolo. Našou povinnosťou je dnes tieto pozície vybojovať naspäť. Cieľom preto nemôže byť iba kvalitná príprava na parlamentné voľby. V nerovnom boji potrebujeme spojencov z radou spoluobčanov. Ak má kapitalizmus padnúť, neporazia ho v súčasnosti dnešné zástupy komunistov, ale spoločnosť, v ktorej sa za komunistov bude považovať čo najviac občanov z radou nezamestnaných, čo najviac občanov z radou pracujúcich, študentov i dôchodcov. A že je to dosiahnuť možné, tak to vám hovorím, akože tu stojím.